video a je to vlastne také ľahké. Je to Grow Garden. A proste asi tak, no. Dneska som tu sama a toto tu je môj avatar a toto tu je moja garden. Nie je úplne, že dokonalá, ale aspoň niečo, no. A inak moje sú len tie dve dinosaury, toto mi je full tak. Super. A vlastne ja som si tu dala robiť Shockit mutáciu a už by mi mohla prísť. Takže už máme tu. To je na garden. A ideme si ju dať na toto hrozno. OK, máme tu Shockit. OK, Seedshop sa nám štartnul. Majú kaktus. Počkaj, 5 kaktusov, to som ešte nevidela. Akože normálne, ale OK. A ideme sa pozrieť do Gear Shopu. Show me the Gear Shop. Nič nemajú, takže asi tak. Máme Grape. Tunak som dávala tú Shockit mutáciu. A asi si urobím aj Kako mutáciu. Kako, bože, mne sa to strašne zle vyslovuje. Ale volačo sa mi tu deje. Idem asi sa lívnuť a na novo, lebo strašne sa mi, keď sa proste dotknem tej obrazovky, sa mi oddeluje tá postavička. Neviem prečo, takže ideme ešte raz toto video, nebude až také dlhé, bude mať, neviem, asi tak 10-15 minút. Takže všetci z friendov sú na Grow Garden. Takže ideme už tu na. A už to máme normálne, super. Počkaj, cleaning spray som si chcela nechať. OK, super. Tak, tak a tak. A máme tu kakao. Proste kakao a ideme si z toho urobiť kakao mutáciu. Čokno. Tak a tak. OK, máme to. A ideme. A ten Magnific Glass chcem použiť na tento tu môj Grape. OK. Nestojí moc, aj keď je proste Shockit. Ale nevadí. Dáme si tam ešte čok a vlastne najviac mutácií, jak môžem dať. A neviem proste, čo znamená ten level 50+, lebo ja to fakt nechápem. A inak áno, nemám v skutočnosti také tričko, jak mám na tejto obrazovke. Neviem prečo, ale ja som si dala to tričko a aj s týmito džínami. A to malo v sade toto a mne sa nedalo to tričko, ktoré som si kupovala. Takže asi tak. Ak budete vidieť Mimi 2, 3, 1, 4, 7, 9, 6 a som to ja. Ak si budete hovoriť, ale toto nie je ona, veď ona má iné tričko. Nie, som to ja. Takže, asi tak. A inak, viete čo? Ja som si kupovala topánky, lenže ja ich aj tak proste nemám. 60 robuxov
som minula na niečo, čo ani nemám. To isté s tým tričkom a to isté s vecami, ktoré som si myslela, že tam bude mať a nakoniec nie. Super, nie? Krásne. Takže asi 200 robuxov nikde. Ale nevadí. Za chvíľu sa nám reštartne C-Shop, takže ideme počkať rovno tu. A zatiaľ by som vám mohla povedať, ako som získala bowling bed. Ja som si vlastne normálne ležala a proste hrala som s bratom a on išiel do C-Shopu a hneď taký halo, majú bowling bed. A ja som tam rýchlo nabehla a mali to tam. A v ten deň tam mali ešte druhý a tretí. Takže super. Nič nemajú, takže môžeme ísť rovno na garden. Ale ideme pozrieť do gear shop. Show me the gear shop. Takže majú magnetic glass, to mi je na nič. OK. Počkaj, ešte raz sa chcem tak pozorne pozrieť, či som si to prehliadla. Show me the gear shop. Nie, hej, prehliadla. Môj brat, to je ten, čo je akurát pri Petek. Možno tu bude rozprávať tiež, ale nie šepkať, ako ho poznáme, lebo tak by mi pokazil celé video. Môžeš sa kľudne zapojiť do videí a nemajú žiadne ek, takže asi tak. Toto je záhradka môjho brata a on úplne presne rovnako dal toto tu, jak ja. Ty kopírant. No smej sa. Toto je jeho paprička, na ktorú dáva všetky mutácie. Keby mu ju teraz ukradnem. Ukradla by som ju a nechám mu ju. No to je tiež problém. Ja toto nechcem, nepotrebujem. Ideme pozrieť, či niekto nemá dobrú záhradku, že by som mu niečo ukradla. Inak to je moja friendka, takže to kradnúť jej nejdeme. A to nemá nič dobré. Tá načína tvoja friendka? Čo? To načína tvoja friendka? Hej. Tak typek, ideme pozrieť, či mu náhodou nejak môžeme pomôcť. Niečím. Zoberiem mu tento grape, na ktorý som chcela dať všetky mutácie. Zoberieme ešte túto krásnu, tieto dve krásne peperky. Takže ideme tam tú garden typkovú. To nie je typek, to je dievča. OK, počkáme, kým príde na záhradku. Kamo, kde je? Kamo, kde je tá týpka? Tak dlho. Super. Kde to predať? Bude mať asi milión. OK, čo potrebuje? Čo sa deje? Čo na mňa tak divne pozerá? Ja som ukradol fotky tej tvojej kamarátky. Si debil. Budem sa tvoriť, že ťa nemal vo friendoch. OK, takže ako vidíte.
Ja neviem, na čo si to vôbec robilo, to nechajme to. Ja som fakt minul vlastne 100. 151, ja som nevedel. 151 Robuxov. Ty čo máš taký divný ksicht? Šam. Ukradnú to, čo tu má more. Nechaj jej to, lebo ja tebe ukradnem tú veľkú pepper. Nemá šancu. Iba 200 000, to má fakt málo, ale zober si to. Trade complete. Typka nemá úplne najlepšiu záhradku, ale ako vidím, musí mať aspoň 3000, keďže má tieto krásne, obrovské blueberry. Myslím, krík obrovský. A jahodky má obrovské. Čo má týpka, kamarátka moja? To čo je? Teraz idú byť sanet veci. Opálené. Hej, yes, Sanria. prosím, Peper, prosím. Mohli nie. Prosím. Oh my god. Na moje, prosím. Čo sa mi stalo? Na moje, čo to bolo na moje? Na moje, daj. Čo? Pepper niečo? Hej, Sanria, Pepper. Ideme jej to giftovať. Aj. Ďalej. Čo s tým? Aspoň niečo jej giftneme. Pretože my sme dobrí ľudia. A máme... idem si to urobiť tým... Magnificus. Koľko to bude stať? Koľko to stojí? Ani 1 000 000. Ideme jej to otrhnúť. Ak pozeráš toto video, čo si nemyslím, lebo si nemyslím ani, že si zo Slovenska, alebo z Česka, že by si proste rozumela. Ale to nevadí, samozrejme. No čo, Dipka? Ideme napísať hej. Hej. Okay. A nič. Typka si nerada odpisuje ľuďom. A môžete mi vysvetliť, prečo všetci ľudia v Grow Garden píšu ty s tvrdými. Thank you so much. Ja. Thank you. Môjmu bratovi padlo volačo. Idem sa Ale pozrieť. veď na svojom to musia robiť fakt. Na schvál. Áno, kraba, to je dobré. No, prosím, Sandria. Máme ju vo friendoch, takže to je super. Ideme jej ešte lajknúť a garden, aby sa potešila trošku. Má iba 3 lajky. Fakt musíte toto robiť. No je garden, ok. Lajčík, jej tam ideme dať. Vieš čo? Ideme dať giveaway nejakým začiatočníkom o kraba. Takže... Ideme tej týpke asi gifnúť tohto stegosaura, pretože mám ešte jedného. Idem pozrieť, ktorý je drahší. Či ten, koho mám vlastne. Tento Stegosaurus, alebo tento môj. Napíš podmienky, čo by mali spraviť, aby sa zapojili do giveaway. O kraba akciu. Nie, ja idem normálne typke gifnúť. Ale napríklad nejakým z tvojich, čo pozerajú videá.
Tak môžete sa zapojiť, ak chcete. Ak chcete o niečo lepšie, tak si môžete vysúťažiť. A vlastne mne je jedno. Čo chcete? Čo chcete? Nie napíšu dačo. No, takže napíšte mi do komentára giveaway, ak chcete. A môžete mi aj napísať, o čo ešte by ste chceli giveaway. A potom o to urobím giveaway. Super. Ale ja by som na giveaway vybral 2 alebo 5. Vyberieme... 5. Takže budú 3 kolá. Dobre, dáme 5. Dáme 5 kol. Takže v prvom kole by som chcela dať 5 ľudí. A v prvom kole vypadne jeden človek, v druhom ďalší. Vlastne tak budete si súťažiť, až dokým si nevysúťaží aspoň jeden z vás nejakú vec, čo mi napísal do komentára, čo by ešte chcel k tomu krabovi. No hej, vlastne môže napísať, čo chce. Napíšte si tam, čo chcete. A vlastne, ak to bude aj niečo, čo nemám na Garden, budem sa snažiť to získať. Kľudne aj nejakú vec, ak si začiatočník, alebo ak nie, kľudne nám napíš. A možno to vyhráš. Bude tu 5 ľudí. Vyberiem 5 náhodne. Prepíšeme si všetky mená ľudí a náhodne po slepo budeme... Po slepo? To, čo som povedala? Proste nebudeme vidieť, ale budeme si vyberať. Typka mi furt píše wow. Neviem prečo. Keď nemám až takú dobrú. Nemám až takú dobrú zas. To vidno, nemáš takú až dobrú, no. Chcem sa dobežku. Určite srandu. Poznáme bračeka. Takže typka si nemáš tak veľa robuxov. Ja tiež nemám veľa robuxov, takže zase nemôžem sa porovnávať. Koľko máš vlastne robuxov? Teraz mám 185. Ja môžem robiť tú mutáciu. Jakú? No, tú, čo si mi vrobila. Hej, ten Ember. Typka mi furt proste píše wow, ale ja neviem, čo si myslí. A tunak už bude asi koniec videa, lebo už máme 17 minút. Vlastne skoro 18, takže ak ste dokúkali ešte doteraz, tak mi napíšte do komentára giveaway a nejakú vec, nejaký fruit alebo nejakého peta, čo by ste chceli. A ja sa budem snažiť získať to a potom sa pripojte a potom mi vlastne stačí poslať žiadosť na frienda. Mám meno Mimi s malým 2, 3, 1, 4, 7, 9, 6 a spolu si zahráme Grow Garden a gifnem vám tam veci, čo budete chcieť. Ale podmienky je byť z Česka alebo Slovenska, aby sme si rozumeli a mať u mňa odber a like na tomto videu z Grow Garden. A vlastne samozrejme proste napísať giveaway a nejakú vec, čo by ste k tomu ešte chceli. Takže čaute!